Ahojte, dneska si tu pozrieme, dneska si tu urobíme večeru, lebo neviem, čo mám natáčať, tak si urobím večeru. Takže prvé si udám peanut butter, takže proste arašidový krém. Takže idem si dať samotné, toto arašidový krém a idem si tam práve dať likvár. Ja to nejde otvoriť, že strašne gramblavé decko. To som neviem, že idem si dodať, je to celkom taký rýči. Idem dať ešte do toho jahody, normálne jahody. Jahody mám tuto a tuto a ešte aj tuto. Takže ideme si vybrať nejaké zober. Dobre. Vyzerá finálne, vybral som nejaké, umyl som ich tie jahody, vyzerá zabalené a idem to dať, idem si nahriať toastovač, kde to vlastne potom opečiem. To už nahrieva, ten toastovač, dávam to, niekto bude rýchlejšie nahrievať. Nahriete, idem si to tam vložiť, dám si to väčšinou takto do stredu. Takže nejak sa to potom neprejdeme, ak to má tak vlastne vytvorené na toast, ja si to tu vlastne zohrievam všetko. A zakladiem to vlastne. Takže je tu zapečené a idem si to vytiahnuť. Môžete vidieť, že toto sa už troška spravilo. My sa to vyberá náš finálna večera. Odporúčam si to urobiť. Ahojte.